Well, first thing I think Europe should do is facing reality, tackling reality, understanding what is going on. Even if sometimes we don't like what we say, it does not mean that this is avoidable. Things happen when they happen, not what we want they happen. So the European Union should face this. And second, once you face reality, then you need to listen what the people think about this and what the people want. And then is where the real democracy plays a role. That is, let's ask the people what they think, let's ask the people what they want, and let's respect what the people demand. This is how European Union can be credible in terms of democracy. Podľa mňa dnešná Európska únia netrpí väčším demokratickým deficitom než niekoľko rokov dozadu, a to aj kvôli tomu, pretože prijala niekoľko opatrení, ako ten deficit zmenšovať alebo znižovať, hlavne čo sa týka nejakého procedurálneho deficitu alebo procedurálnej legitimity. Ale to, čo vytvára základný problém, je, ako sa nazeráme na demokraciu v rámci Európskej únie, pretože viacerí akademici poukazujú na to, že jednoducho merať demokratickosť Európskej únie tými istými nástrojmi, ako my ich meráme v národnom štáte, je nesprávne, keďže Európska únia nie je národný štát. A práve z tohto pohľadu my to posudzujeme, že teda Európska únia je lepšia práve v tom, aké zabezpečuje výsledky, ako je efektívna vo vládnutí, a oveľa horší na tom je s legitimitou, ktorá sa týka procedúr, ktorá sa týka reprezentácie politickej, európskeho démosu, ktorá sa týka identity a podobne. Čo je samozrejme práve to posudzovanie, ktoré vezme nástroje národného štátu a potom ich uplatní na takú entitu, ako je Európska únia. Pričom tá je sui generis, nedá sa to robiť. Takže ak by sme naozaj chceli vyhodnotiť, nakoľko je demokraticky legitímna alebo nakoľko jej chýba demokratická legitimita, bolo by to vhodné robiť prostredníctvom iných nástrojov, nie tých, ktoré využívame dnes. V istom zmysle áno, ale asi naopak, ako to chápu tí, ktorí presadzujú nejaké posunutie kompetencií späť na národné štáty. Je viacero otázok, v ktorých by EÚ podľa mňa mala konať, pretože je efektívnejšia, ak koná, ale nemá na to kompetencie. A môžeme sa baviť od vecí, ako je podpora hospodárskeho rastu, až po ochranu bezpečnosti, alebo častokrát opakovanú, ale nenaplnenú ambíciu, aby EÚ bola nejakým rozhodujúcim hráčom v medzinárodnej politike.